Komunikácia s Bohom. Mnohí ľudia tvrdia, že dokážu komunikovať s Bohom, alebo že Boh s nimi komunikuje. Ale je to naozaj pravda? Každý si môže vymyslieť alebo presvedčiť samého seba, že Boh s ním komunikuje a myslieť si, že tie myšlienky, ktoré mu prichádzajú, že sú od Boha, ale nemusí to tak byť. Na to, aby človek dokázal reálne komunikovať s Bohom, tak musí byť čistý. Pokiaľ nie je čistý, tak nedokáže Boha počuť skrze tie svoje nečistoty, skrze pýchu, závisť, chtíč, hnev a tak ďalej. Čiže pokiaľ má niekto v sebe tieto nečistoty, tak je to aj vidno na jeho živote, hej, ako sa správa, ako sa vyjadruje. Hej, môže odsudzovať druhých a nadávať im a hovoriť, že vyzerajú jak bezdomovci, že sa obliekajú ako bezdomovci, že žijú v totálnej chudobe ako žobráci, hej, a môže im takto ich urážať alebo takto ich osočovať. A môže to považovať za slova Boha, že to Boh mu hovorí. A toto sa zrovna včera stalo, hej. Jeden taký človek napísal takú správu plnú predsudkov a odsudzovania a potom napísal, že mu to Boh povedal. A ja som ostal v takom nemom úžase, že ako si môže niekto myslieť, že takéto niečo mu hovorí Boh. Ako si môže niekto myslieť, že Boh mu hovorí takéto slova plné predsudkov, odsudzovania, neoprávnenej kritiky, úplne len zhadzovať čo najviac. A toto Boh. Neviem, ktorý Boh toto robí, ale najvyšší Pán plný lásky a milostivosti určite nie. Takže treba si dávať pozor na takýchto podvodníkov, ktorí tvrdia, že komunikujú s Bohom a že skrze nich prehovára Boh, ale nie je to Boh, ale možno nejaký iná bytosť, iný duch. Aj to sa deje, že ľudia komunikujú s rôznymi bytostiami a myslia si, že sú to nejaké svetelné bytosti, ale sú to v skutočnosti temné bytosti, ktoré ich zvádzajú na ceste do temnoty. Tieto bytosti im skrze mysel hovoria rôzne veci a najčastejšie ich odrádzajú od cesty k Bohu, od cesty duchovného života. A hovoria, že tí ľudia, ktorí kráčajú tým duchovným životom, že to sú nejakí žobráci, oni si ani neužívajú, hej, oni úplne žijú v chudobe, úplne nemajú žiadny pôžitok, úplne sa zriekajú všetkého a že takto chceš dopadnúť. Hej, takže toto, takéto veci hovoria tie bytosti cez mysel tým ľuďom, ktorí komunikujú s tými bytostiami a potom si myslia, že hej, máš pravdu, jasné, je to tak, ako hovoríš. Hej, a potom oni kvôli tým myšlienkám, ktoré dostanú do hlavy, tak nedokážu potom žiť v podstate duchovný život a idú si ďalej ten svoj materiálny pôžitok a pre seba. Hej, zase len ja. Takže tiež si treba dávať pozor aj na takéto rôzne kvázi svetelné bytosti, ktoré odhovárajú od duchovného života a poukazujú aj na tých ľudí, ktorí žijú duchovný život, že sú nejakí chudáci, žobráci a len sama kritika, hej? A žiadna pochvala. Pretože mysel a tiež bytosti, ktoré prehovárajú cez mysel, tak oni si chcú užívať zmyslový požitok, oni si chcú čo najviac cez zmysly užívať. Hej, mysel je centrom zmyslov a ona si cez zmysly chce užívať. A preto nedokáže prijať nejaký duchovný odriekavý život bez nejakého väčšieho zmyslového pôžitku alebo dokonca bez žiadneho pôžitku. Hej, napríklad tí jogini v Himalajach, oni nemajú v podstate žiadny pôžitok, nemajú tam ženy, nemajú tam mobily, telky, oni úplne žijú asketický odriekavý život. Hej, a tomuto sa mysel bráni a takisto aj bytosti, ktoré chcú si užívať zmyslový pôžitok, tak tiež sa tomu veľmi bránia. A bránia sa práve takým spôsobom, že poukazujú na nich, že pozri sa, jak žijú v tej chudobe, akí sú úplní chudáci, úplne, však chceš takto dopadnúť. Hej, a mysel, aj tie bytosti skrze mysel dávajú rôzne domnienky a rôzne nepravdivé myšlienky, že oni robia to, oni robia hento, oni sú takí a takí a takí a ty chceš tak dopadnúť, chceš byť ako oni.
Hej, ale nemusí to byť vôbec pravda, čo tá myseľ generuje a čo, aké myšlienky nám chodia do hlavy. Pretože mnohí ľudia vlastne súdia na základe tých myšlienok svojich, súdia ostatných, bez toho, aby ich v skutočnosti poznali, bez toho, aby vedeli, ako naozaj reálne žijú. Hej, ale si domýšľajú, že oni sú takí, oni žijú hentak, oni robia hento, oni celé dni len meditujú a nič iné nerobia. No a potom toto človek považuje za pravdu a prirodzene potom sa tomu nejako bráni a stráni. Hej, lebo si vymyslel nejaké domnenky o niečom, o čom ani nevie, či je naozaj pravda. Takže takéto domnenky a rôzne myšlienky a myslieť si, že komunikujem s nejakými bytostiami alebo s Bohom, pričom to vôbec nemusí tak byť. Hej, že mne teraz Boh hovorí, že oni sú zlí, oni sú žobráci, oni sú hen taký. Toto nie je vôbec Boh. Ale aj napriek tomu sa nájdú ľudia, ktorí zarito tvrdia, že komunikujú s Bohom a rozprávajú takéto reči plné predsudkov. Hej, a vôbec to nie je pekné, za čo rozprávajú. A oni sami tomu veria, že to im hovorí Boh. Hej, a takto si obhajujú svoje arogantné, egoistické správanie. Že toto mi hovorí Boh a čo mi ty ideš hovoriť? Čak Boh mne to hovorí. Hej, Boh sa takto vyjadruje cezo mňa. Tak ty mi tu nerozprávaj, ako sa mám správať a čo mám hovoriť. Keď toto mne hovorí Boh, tak ty buď ticho. Hej, treba si dať veľmi veľký pozor na takýto stav vedomia, pretože to je veľmi žalostné myslieť si, že so mnou komunikuje Boh a budem sa správať ako arogantný človek a považovať to za nejaké Božie konanie, Božie slovo, že Boh chce zo mňa prehovárať. Však to je úplne psycho. Nie je to už trošku fakt, že psycho, keď si to človek namýšľa, že tomu hovorí Boh? To je fakt čialené. Takže pozor na to, pozor na myšlienky takéto nebezpečné, že toto mi hovorí Boh, alebo nejaké svetelné bytosti, ktoré ma v skutočnosti odhovárajú od duchovnej cesty, od tej pravej lásky, pokory, milostivosti. A potom človek odsudzuje tých ľudí, ktorí sa snažia rozvíjať duchovné vedomie a drží si od nich odstup kvôli takýmto myšlienkám a kvôli možno aj bytostiam, ktoré prehovárajú skrze myseľ. Takže, ale kto chce kam, pomôžme mu tam, keď niekto chce veriť tým myšlienkám a rôznym bytostiam a keď niekto chce veriť, že s ním komunikuje Boh a že to jeho arogantné správanie, vystupovanie je súvisí s Bohom, že mu to Boh hovorí, tak ako bohužiaľ, čo sa dá robiť. Ale mne to nepríde úplne ako moc zdravé. Že majte sa krásne, opatrujte sa a buďte šťastní. Hare Krishna. A ešte jedna vec, keď niekto naozaj komunikuje s Bohom a má hlboký vzťah s Bohom, tak sa s tým nebude chvastať, že on komunikuje s Bohom a toto mu Boh hovorí. Kadejaké nezmysly, ktoré mu mysel generuje, že toto mi hovorí Boh. Tak toto človek, ktorý skutočne komunikuje s Bohom, nikdy nebude o sebe tvrdiť. Hare Krishna. Takže treba si dávať pozor na podvodníkov, ktorí tvrdia, že komunikujú s Bohom a že to, čo hovoria oni, tak hovorí vlastne cez nich Boh. Pozrite sa. Toto som nevidel už roky, rokúce.